Počas víkendu sa uskutočnilo v mestskej časti Bulvár ojedinelé podujatie s názvom Susedská slávnosť. Poprvýkrát sa obyvatelia jednej z najstarších častí mesta mohli zísť, aby sa zoznámili, ale aj zašportovali. V hodine 12. pred pár týždňami sme medzi poslancami z obvodu, respektíve s Ľudkou Chodelkovou a s kolegami Jurišom a Kašom sa zamysleli nad tým, že keďže všetky mestské časti majú nejaký svoj susedský deň, je na čase prelamovať anonymitu aj v centre mesta. A spojiť to s takou myšlienkou, že vyskúšame zavrieť starý bulvár, na ktorý pozveme ľudí, vylúčime z tých ulic auta a tie ulice prenecháme deťom a ľuďom, aby si užili tento verejný priestor, ktorý môže mať úplne inú hodnotu, inak ako sú zvyknutí. Okrem divadielka, ktoré bolo pripravené pre tie najmenšie deti, boli k dispozícii aj rôzne súťaže, minikoncerty, ale napríklad aj športové hry. Okrem toho, že aj teraz stojíme pred panelom, ktorý zobrazuje vizualizáciu plánovanej rekonštrukcie starého bulváru na budúci rok, tak tu návštevníci môžu zažiť práve prebiehajúce divadielko, potom budú vystúpenia dvoch kapiel, večer budeme mať vystúpenie cvičenia takých psíkov z Dogs Academy a úplne na večer, to je tiež asi premiéra na bulvári, premietanie o 7:30 rodinného dobrodružného filmu. No a pomedzi to tie klasické veci, malovanie na tvár, skákacie hrady, nejaká cukrová vata sa ide robiť, nejaké občerstvenie a také. No, chodíme, kecáme, bavíme sa športom, basketbalový koš tu je, disc golfový a tak.